Zdravím vás ľudia, vítajte u môjho ďalšieho videa, moje meno je Antik X a dneska vás vítam u môjho prvého videa z Surfers. Takže som sa rozhodol, že si túto hru zahrám, možno že by sa mi to mohlo páčiť, takže pokiaľ by sa aj vám video páčilo, tak mi nezabudnite dať like a odber. Dajme tomu, keď mi dáte 3656 lajkov, tak natočím ďalšiu časť. A my nezabudnite dať ten odber, dobre, už idem na to. A pokiaľ nechápete princíp tejto hry, ide vlastne o to, že musíte proste ako keby utekať pred policajtom a ani to nemá žiadny príbeh, ani koniec, musíte mať iba veľké skóre a získať všetkých panáčikov. O tom je táto hra. To je úplne jednoduché. Dobre, tak 3 pokusy dám. Magnet, yes, to chcem. Aj skakajúci tyč. Wow, no, dobre. Inak ľudia, ja som túto hru vážne hral. Tak 3 hodinky som to hral, takže nezačínam hneď s tým, že nič o tom neviem. Dobre, to bolo blízko. Hop. No páni, ja sa zlepšujem. Uá. Dobre, that was close. Mohol som ho zobrať. Nie. Daj mi pokoj, policajt. A inak, aby ste vedeli ľudia, títo ako keby panáčikovia sprejery, to ste si aj mohli všimnúť vlastne aj v menu, že tento muž alebo chlapec, neviem presne kto to je. Yes! No, dobre. Pardon, to som urobil schválne, misiu mám splnenú a budem mať asi aj nový rekord, sa mi zdá. Áno, mám 1658. Mám niečo nové? A inak, toto má, a toto sú vlastne tí, toto som nechcel. A toto sú vlastne tí panáčikovia, ktorí sa odomýkajú. Môžete ich získať buď za kľúče, alebo za hľadanie veci, alebo za mince. No dobre, tak ešte dám si ešte 3 behy a potom už končím. Max, prestaň. Dobre, pardon, ja som tu s kamošom. On je takisto youtuber, som vám spomínal, že som s ním natočil aj Brawl Stars. Ja som Max Games, dobrý deň. Vy ma určite poznáte. Natočím Brawl Stars a keď ma nepoznáte, tak poďte na Brawl Stars. Na Max Games. Brawl Stars. Ja, dobre. Wow. Dobre, to bolo blízko, skoro by som mohol umrieť. Op. Nie, choď preč, pôvodník. Yes, mám čestku. Určite dostanem nejaké nové vylepšenia, alebo grindbuty, dobre. Toto som pofejlil, musím sa radšej sústrediť. Dobre, a hneď sa otvorím tú čestku, že čo v nej je. Dobre, tap. Yes, mám prvú čapicu. Takže už len 3 a budem mať na postavu. Takže ako môžete vidieť, áno. Počkajte, to je, áno, táto postava sa odmýka za 3 čapice. Mám prvú. Dobre, tak už len posledný bej a potom už to, a potom zvyšok dokončím zajtra. Hop. Dobre. Hop. Nie. Yes. Jupi, je. To je tak nepríjemná hudba normálne. Ďalší box. Yes, no sa mi darí. Hop, túto hru fakt milujem, tak preto som si ho aj vybral na video. Bum. Dobre, open box. Yes, mám nový skate. Dobre. No dobre ľudia, to by bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak mi nezabudnite dať like a odber. To je tomu, keď... A nezabudnite si pozrieť Max Games, aj mne daj like a odber. No. Za chvíľu natočím ďalšie video. No dobre. Toto robte, čo mi podal môj kamoš. No dobre, a ja sa... Takže aj mne dajte, takže mi dajte 3656 lajkov pre natočení
na ďalšie časti a dajte mi samozrejme odber a hrajte Brawl Stars. A ja sa uvidím u ďalšieho videa, takže čaute.